Inžinier Jakub Šimko, Fakulty informatiky a informačných technológií. Dobrý deň. Inžinier Richard Balog z Fakulty elektrotechniky a informatiky. Dobrý deň. A magister Jaroslav Výbošťok, ktorý je učiteľom na gymnáziu vlastne na Jura Hronca. Hej. A piatýkrát, dobrý deň. Fajn. V našej panelovej diskusii sme zozbierali otázky, ktoré by nás zaujímali, teda odpovede, na ktoré by nás zaujímali. Prvou z nich je, ako vidíte budúcnosť školskej informatiky. Ja by som bola rada, keby sa každý z vás mohol vyjadriť, ale vzhľadom na krátkosť času by som poprosila, aby tie odpovede boli teda výstižné, ale nie až také rozsiahle. Takže z toho konca? Jaro. Hore to treba potlačiť. Už ma počujete? Fajn. Takže budúcnosť, takéto ťažké otázky hneď na začiatok. Fúha. V podstate, a myslím, že trošku to tak už aj v súčasnosti funguje, ja si myslím, že ak sa bavím o školskej informatike, tak tá budúcnosť je asi také dva pojmy. Jednak, že samospád, a druhá, že outsourcing by som to asi nazval. Čo znamená, že myslím si, že je na slovenských školách stále veľké množstvo učiteľov, ktorých to baví a ktorí to budú ťahať a budú chcieť robiť. Ale pôjde to v podstate takým nejakým samospádom, nakoľko si myslím, že nedostávajú, snáď budú teda, ale zatiaľ veľmi nie podľa mňa dostatočnú podporu. A z toho potom vyplýva možno aj to druhé slovo outsourcing, či myslím, napríklad aj dnes počas tejto diskusie tu bolo vidieť množstvo naozaj krásnych projektov, krúžkov, kurzov, ktoré vlastne bežia mimo školy, mimo vyučovania teda. Takže vyzerá to tak, že postupne tá informatika sa ako keby si myslím, že tak bude vysávať týmto smerom k rôznym občianskym združeniam, krúžkom, možno komerčným aktivitám. Takže asi takto to nejak ja vidím, keď mám byť teda stručný. Ďakujem. Tá otázka je samozrejme veľmi zaujímavá. A teraz je otázka, že či to myslíme, že ako to vidím, ak budem len extrapolovať, alebo ako by sme to chceli vidieť. Hej? Tak tá prvá možnosť, že ak to budem len extrapolovať, tak to nevidím vôbec rúžovo. A Bratislava je v tom asi oproti zvyšku Slovenska obzvlášť zle, pretože učitelia informatiky sú vlastne nedocenení. Ktokoľvek, kto vie čo trochu písať na klávesnici, tak dostane kdekoľvek inde ďaleko lepšie podmienky, hlavne platové. Takže nám veľa ľudí na to učenie programovania asi neostane. Ak sa pozriem, že kde by sme chceli vidieť to programovanie, alebo teda tú informatiku školskú, tak to už je trochu zaujímavejšia otázka. Otázkou je samozrejme, že či všetci sa majú učiť programovať. Pre mňa je dosť veľké sklamanie, že po tých mnohých rokoch, čo už sa informatika na školách učí, tak stále k nám na vysokú školu prídu decka, ktoré napíšu, že v živote nikdy nič neprogramovali. To je dané presne tým, že treba na mnohých školách naozaj nie sú kvalifikovaní učitelia. A keď sa ich pýtam, čo ste teda robili na tej informatike, tak okrem toho, čo je čiste užívateľské, čo je samozrejme tiež dôležité, asi to treba, tak väčšinou v podstate len konzumovali nejaký obsah, hrali sa hry a podobne. Takže ak by sa to malo niekde posunúť, tak ja vidím tú zmenu v tom, že by bolo fajn, keby sa všetci naučili nejaký stručný základ, neznamená to, že všetci majú vedieť programovať, alebo chápali aspoň, že to nie je nejaká čierna skrinka, ktorá je v podstate len vyslovene ako nejaký konzumentský obsah im ponúka, ale že to je stroj, ktorý vedia ovládať. A to by mi v podstate aj stačilo. Ďakujem. Ja sa vyhnem otázke a poviem, že musí byť dobrá. Musí. Hej. Proste musíme to nejako... Musíme to nejako spraviť. A neviem, keby som ja mal pokračovať v tej úvahe, že čo treba spraviť, tak vymysleť niečo na to, aby sa
tí ľudia, čo informatiku na stredných školách robia, nielen učitelia, ale možno, že aj študenti, viac spájali, tie krúžky sú dobrá vec, lebo na mnohých stredných školách ja pozorujem, že sú to také naozaj malé ostrovčeky, ktoré potom majú ťažké sa presadiť na tej škole. Hej, tí študenti sú jednotlivci, sú tak nejak izolovaní. To je teda môj pocit. Ďakujem. Ja skúsim byť taký optimista s tým, že nebudem pozerať na to, že je problém s učiteľmi, ale ako by sme chceli mať informatiku. Myslím si, že informatika by mala byť takým dôstojným predmetom, vyučovacím predmetom, za ktorým my ako informatici by sme sa nehanbili, študenti by ju milovali, bola by konkurenciou pre všetky ostatné predmety, konkurenciou tak v tom dobrom zmysle a urobila by perfektné základy, takáto školská informatika, napríklad aj pre vysoké školy. To znamená, že moja predstava o budúcej informatike je seriózny, slušný predmet, ktorý má dobré zastúpenie, perfektných učiteľov a samozrejme podporu aj čo sa týka softveru a hardveru od tých, čo sú hore. Takže to je taký môj pohľad, že kam chceme, aby išla tá školská informatika. Dobre, ja budem tiež veľmi pozitívny, myslím. Vidíme množstvo problémov, ale nakoniec s problémami sa treba pobiť. Keď hovoríme o školskej informatike, tak musíme rozlišovať dve školské informatiky. Jedna je prvostupňová, ktorú učí bežný učiteľ, ktorú má učiť bežný učiteľ a druhú má učiť informatik. Tých informatikov je málo, ale priatelia, už matematiku nemá kto učiť, fyziku nemá kto učiť, to znamená, to nie je až tak špecifický problém informatiky, možno začal skôr než inde. To znamená, ten problém je tak akútny, že nejaké riešenie určite príde. To znamená, týmto smerom už nebudem nič viac hovoriť, to sa zrejme vyrieši. To, čo je obrovský problém, je vybudovať dobrú, konečne dobrú informatiku na prvom stupni, takú, aby ju zvládala bežná hovorím v úvodzovkách, pretože to sú fantastické osoby, bežná učiteľka prvostupňová, takú ju musíme postaviť, aby deti už v tom veku začali programovať. Na rozdiel od niektorých mojich predročníkov si myslím, že každý žiak sa má naučiť programovať, ale také programovanie, ktoré je užitočným nástrojom pre každého, takého musíme vytvoriť. Myslím si, že ak sa nám podarí zvládnuť dobre ten prvý stupeň, vzniká tým určitý tlak na druhý stupeň. Jednoducho, konečne sme sa rozhodli a investujeme do toho obrovskú námahu budovať informatiku od spodu. Historicky to nešlo. Nešlo to. Proste prišla cez strednú školu a ako sa šírila nižšie a nižšie, tak nám vlastne stále búrala všetko, čo ako keby na strednej škole priebežne vznikalo. Ale myslím si, že je čas postaviť informatiku stabilnú, dôstojnú, ako hovoril Andrej, ktorá bude užitočná pre každého žiaka. Samozrejme, učiteľov musíme preto získať pedagogické fakulty, ktoré zatiaľ si nevšimli, že existuje informatika ako predmet na školách, ale verím, že sa nám to podarí. Je to dôležité, musíme bojovať. Ďakujem pekne. Takže po tom zahrievacom kole sa teraz budeme venovať trochu aj Pythonu, keďže sme na Pycone. Ďalšia otázka, respektíve dve, je o tom, že či je Python vhodný ako hlavný programovací jazyk pre základné aj stredné školy a že či by bolo vhodné alebo skôr kontraproduktívne mať len jeden jazyk na všetkých úrovniach škôl. Tak. OK, takže vraj z tejto strany. Dobre, super. Tak je to veľmi zložitá a bohatá otázka, by som povedal. Rozhodne si nemyslím, že môže existovať jazyk, ktorý bol vhodný pre základné a stredné školy. Z princípu sa mi zdá, že to je sporné. Možno, že teoreticky taký jazyk môže existovať, ale učitelia, ktorí učia z vlastnej skúsenosti, vedia, že žiaci potrebujú zmenu. Jednoducho, keď sa budem učiť pracovať s ľubovoľne dobrým jazykom, ľubovoľne krásnym spôsobom, tak po roku, po dvoch poviem, pán učiteľ, poďme skúsiť niečo iné. Takže myslím si, že samozrejme jazyk jeden byť nemôže. Druhý argument, prečo nemôže byť jeden, je kategória, ktorú nazývame vývinová primeranosť. Deti na prvom stupni sú celkom inde vývinovo ako na druhom stupni na strednej škole. Takže to je ďalší argument, prečo to nemôže byť jeden jazyk. Máme teraz silný trend v takomto vizuálnom programovaní. Videli sme tu to, čo sa nazýva to fyzikálne, fyzické programovanie zariadení, povedzme hardveru. Máme rôzne aspekty, ktoré sa asi majú stretať v škole. Robotika,
možno nejaké programovanie nejakých iných zariadení. Takže tá zmena musí byť v priebehu školy. Myslím si, že Python je vynikajúci kandidát. Momentálne asi nás nenapadá lepší pre istú primeranosť vekovú, povedzme od konca základnej školy. Veľmi pekná skúsenosť je z našej pilotnej školy, ktorú máme v Modre s Andrejom, kde nám pani riaditeľka, ktorá buduje informatiku veľmi seriózne a veľmi intenzívne na celej základnej škole, od prvého stupňa až do konca druhého, povedala, že pokým žiaci strávia pár rokov fajn zaujímavým školským programovaním, tak vo veku okolo 7., 8., najneskôr teda 8., 9. triedy povedia, že už chcú pracovať v textovom, serióznom, dospeláckom jazyku a Python je asi veľmi dobrá odpoveď. Takže zrejme nie je dobré povedať, ostatné sú zlé, ťažko povedať, ale Python je rozhodne dobrá, zaujímavá alternatíva pre tento vek. Budem pokračovať. Čo sa týka Pythonu ako jazyka pre školskú informatiku, je zrejmé, že pre prvý stupeň je tento jazyk absolútne nevhodný, to znamená ani v nejakých detských verziách. Tým, že to je textový programovací jazyk, tak pre deti je veľmi náročné na pochopenie. Ukazuje sa, že naozaj na konci druhého stupňa už sú dobré experimenty, kde to funguje, kde to začína fungovať a zrejme ten Python na najbližších niekoľko rokov, podobne ako Pascal, povedzme pred 30 rokmi sa dostal na stredné školy a tam kráľoval 30 rokov, tak také niečo dúfajme čaká aj Python, to znamená, že môžeme čakať na niekoľko, možno 20 rokov, že bude kráľovať nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí a bolo by asi dobré s ním vydržať, preto aby sme nehľadali nejaké ďalšie alebo zbytočne ako svoje sily nerozširovali do veľkého okruhu, ale skúsiť sa sústrediť na ten Python. Ja predpokladám, že naozaj nahradí aj ten starší Pascal. Tie ďalšie jazyky, ktoré sa tu narysujú, to znamená, ktoré sú v súčasnosti, sa používajú na školách, povedzme Java alebo C++ alebo niečo podobné, C#. Tie sú ako zaujímavé alternatívy, ale sú to jazyky, ktoré sú príliš alebo zbytočne komplikované pre strednú školu. Netvrdím, že nie sú použiteľné, ale komplikuje to hlavne učiteľom. A je to ako keby ďalší krok možno po Pythone. To znamená, keď deti absolvujú nejaký ten úvodný kurz, viem si predstaviť aj ten ďalší jazyk. Ale asi skôr to vidím tak, že nemá zmysel sa ponáhľať na strednej škole, sa naháňať s ďalšími a ďalšími jazykmi. Takže môj pohľad je, že Python je pravdepodobne tým budúcim dobrým jazykom pre niekoľko desaťročí. Ja by som sa tiež pripojil, že súhlasím, že Python je asi fajn. Určite súhlasím s tézou, že sústrediť sa na jeden jazyk v tom zmysle, že udržať si ho dlho, lebo teda budujeme nejaký knowledge base okolo neho, alebo teda základňu aj cvičení a tak ďalej, ktorá môže byť znovu použiteľná, čiže tam skákať každý rok z jedného jazyka na druhý by nebolo užitočné. Ja sa nazdávam, že Python je fajn aj v tom, že je tam taká akurátna miera toho, ako ten jazyk zväzuje toho programátora. On má oproti aj tomu Pascalu podľa mňa už výhodu v tom, že proste začnete písať a po prvom riadku to vie bežať. Že proste začnete skriptovať a tí ľudia si to môžu skúšať, tie decka, čo proste pri tých starších jazykoch. Ja si pamätám, že na základnej škole som ešte chodil na krúžky, kde nás učili C-čko, čo bolo teda veľmi ťažké pre mňa, hej, chodil som tam ako s roztrasenými nohami, že teda, či sa mi vôbec podarí na konci tej hodiny si vôbec niečo rozbehnúť. Hej, čiže toto ten Python má podľa mňa oveľa lepšie. A samozrejme z tej druhej strany, my by sme mohli ísť ďalej, to uvoľniť úplne. Ako ja keď si predstavujem tie mladšie decka, tak si tak hovorím, že však, dobre, možno nie celý Python, ale nejaké iba časti, hej. Niečo, čo sa podobá na nejaké DSL-ko a tam ma to potom možno začne ťahať ešte do takých divokejších jazykov typu Ruby, ale tie sú možno moc divoké, že potom, keby tie decka nerozumeli, čo sa tam pod kapotou deje, tak by z toho možno veľa nemali. Čiže vychádza mi to tiež na ten Python celkom dobre. A potom ešte sekundu, že zvážme, iba hodím do plena, že a čo funkcionálne prvky? Či
či nezvážiť aspoň trošičku nich, ale to je moja otázka na vás, páni, lebo vy ste v tomto zdatnejší. Na strednej škole. No, táto otázka vo mne evokovala v podstate čistú hrôzu, že ja len dúfam, že nikoho v živote niekde na ministerstve nenapadne, že všetci teraz budeme v Pythone povinne, tak ako angličtina, tak bude aj Python povinný. A tých argumentov pre úplne niekoľko. Jeden je teda, na stredných školách absolútne nemá opodstatnenie predpisovať nejaký programovací jazyk, pretože treba z elektrotechnické priemyslovky majú veľmi dobrý dôvod, prečo svojich žiakov učia C-čko, lebo učia ich veľmi často aj vnorené mikropočítače, kde to C-čko je proste prirodzený jazyk. Na tom je mnoho vecí vystavaných. Sú strojnické priemyslovky, kde sa učia programovať logické automaty, zase úplne iný typ jazyka. Takže keby teraz niekto povedal, že všetci ideme na Python, to by bolo niečo strašné, to určite. Ďalšia vec je, že ono to tak možno nevyzerá, ale my tu máme relatívne veľmi dobrú víziu, ako by naše školstvo mohlo vyzerať. A tá vízia je taká, že tie školy si budú profilovať riaditelia a zriaďovatelia. To znamená, že nevidím dôvod, že prečo, keď sa niekto rozhodne, že on bude mať Waldorfskú školu, kde sa budú deti viac hravo učiť a budú sa vychovať jedným smerom, prečo by nemal celá škola programovať treba z cez ikonky. A je teda už na tých rodičoch, hej, že ja vidím, že moja dcera bude umelec, nepôjde na informatiku, dám ju na takú školu a nebudeme ju v živote trápiť s nejakým Pythonom. A zase niekto si môže povedať, áno, ja vidím v mojich deťoch potenciál na vysokú školu, alebo teda tie deti ešte lepšie, keby to videli same, tak pôjdu na nejaké gymnázium, kde to programovanie bude na o mnoho vyššej úrovni, o mnoho vo väčšom rozsahu, a aby mal základ na, treba až na tú vysokú školu. A ja si myslím, že tá debata vôbec nemá byť o tom, že v akom jazyku, skôr by mala byť zameraná potom na to, že čo tie deti chceme naučiť programovať. Pokiaľ bude programovanie len, ja tomu hovorím, že matematika v počítači. To znamená, že keď budú robiť animácie tak, že budú prepočítavať furt každý jeden bod z nejakého panáčika a keď vypočítajú všetkých tých 350 rovníc, tak sa panáčik o bod posunie, tak tie deti nikdy nepochopia, že programovanie je fantastická vec. Pre nich to bude len iná matematika, ktorú už aj tak neznášajú. Takže dnes sa s počítačom dajú robiť fantastické veci. To physical computing, že vedia ovládať stroje, že počítač už je len súčiastka, to im zároveň dáva do rúk strašne silný nástroj. Dneska viete programovať weby, dneska viete analyzovať data z Facebooku, z Googlu a tie interfejsy sú dostupné. A keď poviete deckám, že teraz ideme robiť spam filter trebárs, tak to je úplne iná úloha, ako teraz ideme počítať korene kvadratickej rovnice. No, ja som po prvej otázke asi tu zostal za najväčšieho pesimistu, takže teraz si snáď napravím reputáciu. Takže hádam, bude moja odpoveď taká optimistickejšia. Áno, myslím si, že Python je vhodný, a teda rozprávam hlavne za strednú školu, kde učím. Vlastne minulý rok som tu ukazoval, že aké máme skúsenosti a že ten prechod bol na Python z Pascalu bol teda naozaj až nezvyčajne ľahký, a to ako pre žiakov, tak pre učiteľov. Takže samozrejme všetko má svoje plus minus, ale v princípe je vhodný. My máme dokonca teda pokusy zhruba od tercie už s Pythonom, kde napríklad korytnačiu grafiku v Pythone pomocou modulu Turtle robíme a tak. A aj teda tie menšie deti s tým nemajú problém. A tá otázka, že teda jeden jazyk, no tak tam ešte nebola spomenutá asi ešte jedna vec, že predovšetkým by to bola škoda, kebyže tie deti, alebo teda tí žiaci sa stretnú iba s jedným jazykom, pretože aj to je na tomto krásne, ako od toho, možno tie deti tie od toho ikonkového, blokového programovania prejdú na to písanie kódu, zistia, že to je v skutočnosti v podstate to isté a možno môžu porovnávať tie jazyky a tak ďalej. Takže určite nech si ohmatajú viac jazykov, samozrejme s mierou, hej, na tú strednú školu, ako už tu bolo spomenuté. Ten Python stačí, napokon na vysokej škole ešte stretnú hádam aj iné jazyky. Ďakujem. Teraz sa tu ukázalo, že máme také dva tábory vlastne ľudí, ktorí hovoria, že by mali všetci žiaci programovať, a potom tá druhá partia, že by nemali všetci programovať. Ako sa vy na to dívate? Ako učiteľ?
Určite každý, bola by škoda, keby sa nedala možnosť, aby každý žiak sa dotkol toho programovania, aby si ohmatal a zistil, že či je to niečo pre neho, či ho to baví, či ho to chytí. Čiže myslím si, že určite každý jeden žiak by mal dostať šancu sa s tým programovaním stretnúť. A preto teda ja som za to, aby na tých školách, kde všetci žiaci teda povinne navštevujú školy, tak aby na tých školách to programovanie bolo, zostalo, že aby to nebolo len o krúžkoch podobne a podobne, ale aby každý mal šancu stretnúť sa s tým programovaním, trebárs aj na tej základnej škole. Ďakujem pekne. Ešte, ak tomu ja môžem, tak už asi dvakrát tu bolo, že aké sú tie krúžky, úžasná vec. Len mne to tak trošku prípada, že aby sme teda nerezignovali na tú školu, hej, že tak kašlíme už na školu a všetko teraz budeme robiť cez krúžky a cez ten outsourcing, lebo to podľa mňa nie je dobré riešenie. Ja by som povedal, že lightovo sa programovania podľa mňa môže dotknúť každý. Namočme do toho tie decka, len im nepovedzme, že to je programovanie. Hej. Ano, lebo akože na matike, na fyzike, na geografii, hej, krátke príklady, že zrátajte a ja neviem čo, hej, ako to sú podľa mňa presne tie veci, kedy to skriptovanie sa veselo dá použiť a tie decka nemusia vedieť, že to je nejaké programovanie. Budú to vedieť, ale nebude to niečo také super ťažké. Ešte ja. Áno, ja som k tomu, k tým krúžkom ešte mal tú poznámku, že mňa vždy tak baví, keď vidím na nejakej školskej web stránke, ako sa škola chváli mimoškolskými aktivitami, že ako je tam ten prízvuk na to, že je bohaté mimoškolské aktivity. Áno, chcete sa ešte vyjadriť aj vy k tomu? Ja by som chcel ešte tiež. Ja to vidím tak, že začali sme o školskej informatike, naša školská informatika na Slovensku je nastavená už niekoľko rokov, ja dúfam, že dobre. Dá sa povedať, že iné krajiny začínajú, nechcem povedať kopírovať, ale idú týmto smerom, to znamená, školská informatika od prvého stupňa obsahuje nielen nejaké digitálne zručnosti, nielen šírku rôznych technológií a rôznych reprezentácií dát, rôznych aplikácií, ale hlavne algoritmické riešenie problémov. Toto sa deje všade na svete. My sme hrdí na to, že už to máme v našej informatike naozaj niekoľko desiatok rokov. To znamená, programovanie tam máme. Ak by sme povedali, že nechceme alebo bojíme sa, aby tam bolo programovanie, znamená, že my ideme tú informatiku redukovať. My to tam máme. Od prvého stupňa je tam programovanie. A teraz ide len o to, aká je tá miera toho programovania, čo tým sledujeme a ako to programovanie sa bude využívať možno aj v iných predmetoch. Ale to programovanie je ako základ informatiky, ako keby jazyk informatiky, ako v matematike tiež je jazyk matematiky, je nástrojom pre iné predmety, takisto aj to programovanie je ako nevyhnutnou časťou informatiky, bez toho to nie je informatika. Nemyslím teraz programovanie na úrovni algoritmov, dátových štruktúr, nejakých zložitostí, ale pomocou počítača riešim problémy v nejakom jazyku, možno ikonkovom, možno je to C-sharp, možno je to JavaScript, ale riešim úlohy a to je programovanie. To, že sme povedali, že Python je, zdá sa, veľmi vhodný a povedať, odporúčaný jazyk, tak je fajn, ale tým sa nepovedalo, že to je jediný variant. Znamená, keď na nejakých priemyslovkách chcú mať radšej C-čko alebo možno Assembler, tak je to super, keď budú spĺňať štátny vzdelávací program. Ďakujem. Prejdeme teraz na ďalšiu otázku. Chcel si, Juko, ešte niečo? OK. V podstate nadväzujeme aj na to, že programujeme s deťmi, len im nepovedzme, že je to programovanie, lebo ďalšia otázka sa týka robotiky v školskej informatike. Či podľa vás tam má miesto, ak áno, tak na ktorom stupni? A že či podľa vás môže vytlačiť to klasické programovanie, ako bolo doteraz učené? Môžeš. Dobre, tak jednak asi by som chcel komentovať to, že slovo programovanie nie je vôbec problematické. Na druhej strane môžem sa na to pozrieť tak, keď je to programovanie, hovorme tomu programovanie. My keď sme začínali s Andrejom vyvíjať programovacie prostredie pre materskú školu, pre 5-ročné deti, tak sme sa v našich výskumných škôlkach pýtali učiteliek,
či používať slovo programovanie alebo plánovanie, čo nám úplne vyhovuje a stačí nám na to, čo sme robili. A učiteľky povedali, programovanie je bežné slovo, tie deti ho používajú, chcú ho používať. A ide nakoniec o slovo, to nie je podstata našej diskusii, ale proste nemám problém s tým slovom. Ja myslím, že programovanie my musíme... Tá otázka, ktorú si položil predtým, Zuzka, je ako keby trošku nejasná v zmysle, že najprv by ste museli povedať, aké programovanie máme na mysli. A potom by sme mohli, a to by bola samozrejme diskusia sama o sebe. Ale jednoducho, programovanie je v súčasnosti nová gramotnosť, ktorá je pre život dôležitá a chceme, aby sa ju deti naučili zvládnuť, aby ju zvládli, pretože je to nástroj na riešenie problémov, je to nástroj na objavovanie sveta. A robotika, aby som sa posunul teraz k tvojej otázke, je jedna z veľmi prirodzených oblastí, kde je úplne intuitívne a povedal by som s vysokou motiváciou prirodzené používať programovanie na to, aby som ja ako dieťa, ako študent, žiak, dával autonómnosť nejakému zariadeniu. Je to jeden z najsilnejších argumentov, prečo už malé deti od 5 rokov majú chuť riadiť. Dávať autonómnosť zariadeniam. Takže robotika je vynikajúca príležitosť. Myslím si, že dobre postavené vzdelávanie nemôže nič vytláčať. To znamená, je to súčasť, je to prirodzená súčasť informatiky, mala by to byť prirodzená súčasť ďalších mnohých predmetov. Je to dobrá cesta na rozvíjanie myslenia, riešenia problémov. Takže robotika určite áno. Ďakujem. Tak tej robotike... Ja to vidím tak, že samozrejme robotika príde do škôl, ale nezvykneme sa pýtať, že či robotika nahradí fyziku doterajšiu, ale bereme to tak, že pravdepodobne robotika sa dostane aj do fyziky, alebo bol by nezmysel, aby sa neobjavili nejaké princípy robotiky vo fyzike, ale vôbec nás nenapadne, že či to nahradí fyziku, ale to doplní takisto, ako robotika určite patrí do informatiky, deti ju milujú a bola by obrovská škoda, keby sme to nechali iba na fyzikov, v rámci nejakých možno nebodaj krúžkov. V podstate veľmi jednoduchá odpoveď na túto otázku. Nevytlačí, pretože robotika doplňa, rozširuje to programovanie. To je celé. Na všetkých stupňoch. No, tak pre mňa to zďaleka nie je jednoduchá odpoveď, pretože To je v podstate to, čím sa živím. Od roku 2010 existuje konferencia, ktorá sa volá Robotics in Education. A tam vlastne stále dokola sa tieto problémy riešia. Opäť si tak hovorím, že dúfam, že nikoho na žiadnom ministerstve nenapadne, že teda pribudne žiakom jedna hodina robotiky, tak ako dejepísa, telesná výchova a podobne. To by bola moja nočná mora napriek tomu, teda, že robotika ma baví. Ukazuje sa, že naozaj to na tej konferencii stále dokola sa objavujú také úžasné príklady, ako tá robotika fantasticky tých ľudí baví, aká je úžasná, ako aktivizuje deti a tak ďalej. Ale teda ja s tým až tak úplne nesúhlasím, lebo som mal možnosť robiť zo pár kurzov, kde neboli len takí tie nadšené deti, ktoré prídu, že ideme niečo robiť s robotmi, ale kde ich nahnali, lebo musia. A na tej konferencii sa to tiež posledné 2 roky objavilo, že tam, kde robotiku zaviedli, akože musíte, existuje veľmi významná skupina ľudí, ktorým to lezie na nervy, ktorých to nebaví presne tak ako matematika, ako fyzika. Takže nemôžeme v tom hľadať, že to proste robotika nás spasí a všetci, čo budú používať robotiku, tak odrazu deti začne baviť matematika, fyzika a tak ďalej. Je to nová vec, je to veľmi cool. Má to nesporné výhody, ako je tá priama interaktivita a tak ďalej, ale určite nie všetci. No a ešte k tej otázke, ktorá tam vlastne je, že teda na všetkých školách, tak je tu nezanedbateľný finančný aspekt, že robotika je drahá sranda. Navyše, kto s robotmi niekedy robil, či už je to Lego Mindstorm, stavebnice alebo podobné, tak viete, že ten človek, čo s tým robí, musí vložiť nezanedbateľné úsilie na to, aby to udržal v chode, hej? Aby tie učebné pomôcky naozaj fungovali. A preto si myslím, že budúcnosť asi nebude taká, že na každej škole bude robotické laboratórium, tak ako máme všade nejaké výpočtové učebne. Skôr som videl zo pár celkom úspešných príkladov, kedy existujú také špecializované robotické dielne, kde vlastne je to taká buď nezisková organizácia alebo firma, ktorá 24 hodín denne nerobí nič iné, len sa stará o tie roboty a učiteľ tam príde s triedou,
ktorá vlastne dostane plný servis, je tam človek, ktorý tomu rozumie, čiže učiteľ sa nemusí báť, že by nevedel toho robota naprogramovať. Navyše sa starajú o to, že vždy sú nabité baterky, že polámané dieliky sa nahrádzajú novými a tak ďalej. Myslím si, že hoci školy majú obrovský záujem o robotiku, ako náhle by malo prísť k situácii, že dobre, tak si to kúpte, tak si to nekúpi nikto. Naozaj je to veľmi drahá sranda. Ďakujem. OK, môžeme ísť k ďalšej otázke. Tu by sme chceli váš názor na to, že ako sa dá dosiahnuť lepšia spolupráca a synchronizácia informatiky, školskej informatiky a ďalších predmetov, napríklad matematiky, fyziky, ale často hovoríme aj o výtvarnej výchove, že tam sa dajú nejaké veci, ktoré v tej informatike teraz zatiaľ učíme v informatike, možno presunúť, učiť podobne. Takže čo si myslíte o tomto? Spolupráca s ostatnými predmetmi, tam by som asi najprv začal tým, že ako sa dá dosiahnuť, aby vôbec samotná informatika bola vyučovaná kvalitne. Tam nejaké asi dva aspekty sú podľa mňa hlavné a jeden tu už bol teda naznačený aj pri tejto robotike. Podpora tých učiteľov, metodika, materiály a tak ďalej. A takisto priestor, pretože čo mňa teda celkom fascinuje, že naozaj mám ten pocit, že vo vzdelávaní na teda povedzme strednej škole je veľmi málo, až skoro by som povedal, nie je priestor na vzdelávanie. To znie tak trošku divne, ale teraz myslím na vzdelávanie učiteľov. Máme sakra problém, ako popri vlastne našom rozvrhu a ako popri príprave na jednotlivé hodiny vlastne sa vôbec stretnúť s mojimi kolegami a poďme na niečom novom, napríklad, ja neviem, mikrobit alebo čo, poďme sa to naučiť, poďme to vyskúšať, otestovať a tak ďalej. Čiže tam mi chýba proste podpora a ten priestor, ten časopriestor, tak by som povedal. A myslím si, že až keď toto vyriešime, tak môžeme sa vôbec baviť o tom, že ako ďalšie predmety, lebo tam vlastne prídeme k tým istým slovám. Priestor a nejaká metodická, povedzme, podpora na to. Ja budem tento raz veľmi stručný, ja neviem, ako to dosť. Môj základný pocit je projektová práca. Že jednoducho ľudia robia na projektoch, informatici sú sluhami iných domén väčšinou. Čiže toto treba spojiť. Hej. Nech decka riešia problém v nejakej inej domene pomocou informatiky a hneď je to spojené. Hej. Teda to bežne robia informatici v praxi. Hej. Takto sa informatik učí o iných oblastiach. Že proste život donúti sa o tej domene niečo naučiť. Hej. Robí pre lekárov, tak za rok v lekárskom projekte je taký ako, jak to nazvať, hej, učenejší. Hej. V tom lekárstve. No. Dobre, ja teda začnem tým, že už dvakrát tu v našej diskusii zaznelo, ako žiaci nemajú radi matematiku, čo je pravda, všetci máte takúto skúsenosť. Neviem odolať tomu, aby som nepovedal, že by sme nemali podliehať predstave, že takto to je na celom svete, lebo takto to nie je na celom svete. Takto to je v našej krajine a v blízkych krajinách, ktoré tu susedia. Má to nejaké historické vysvetlenie, nejdem sa do toho púšťať. Ale prosím vás, nezmierme sa s tým, že takto to bolo, bude a má byť, lebo to nie je pravda. Sú krajiny, kde matematika je do 13 rokov žiakov najobľúbenejším predmetom a tak aj dopadajú potom v PISE a tak ďalej. Takže skôr sa pýtajme, čo s tým môžeme spraviť. A s tým sa dá veľa urobiť, ale je to téma sama o sebe. Takisto, viete, toto izolovanie predmetov, to stavanie múrov medzi predmetmi, to nie je všade tak. To je zase, my sme na to zvyknutí, my sme tu chodili do školy, každý z nás, myslíme si, že to asi ani inak nie je. To nie je pravda. Dostal som pozvánku o 2 týždne na škole, s ktorou takto spolupracujem, ako som tu modru spomínal, v Londýne. Je opäť deň, ktorý sa nazýva STEM Day, to sú také tie Science, Technology, Engineering, Mathematics. Celá škola, základná škola, žije prípravou na tento deň 3 mesiace.
spolu s rodičmi, s komunitou, všetci učitelia, od výtvarníka cez, nakoniec je to základná škola, cez všetkých učiteľov. A celá škola sa vtedy premení na niečo neuveriteľné. Proste prichádzajú ľudia z ulice a sú fascinovaní, deti ich prevádzajú, vysvetľujú im. To sa dá robiť. My na tom proste, my sa nesmieme zmieriť s tým, že predmety sú oddelené. To, čo Jaro hovorí, je bohužiaľ realita. Takže musíme bojovať o to, aby sa ten priestor vytváral. Ale kde o to bojujeme? Na vysokej škole sú predmety, máme nejaké prepojenia medzi predmetmi? Nemáme. Kdeže? Máme na pedagogickej fakulte nejaké prepojenia? My sme proste zmierení s tým, že predmety sú od seba separované a to je veľmi, veľmi zlé. Takže áno, projekty a také obrovské spoločné nejaké aktivity, spájajúce predmety žiakov, učiteľov. Andrej? Vetu k tomu iba pridám. Mne sa takisto nepáči to, že informatik by mal riešiť problémy iných predmetov, alebo učiteľov, ktorí majú problémy s informačnými technológiami. Učiteľ v iných predmetoch by to mal sám cítiť, mal by mať podporu, čo sa týka hardvéru a softvéru pre svoje predmety a nemal by čakať, že informatik za neho bude riešiť projekty v jeho predmete. To by mal robiť každý predmet prirodzene, lebo sme v 21. storočí. To znamená, učiteľ aj z telocviku, aj z výtvarky by mal automaticky pracovať s technológiami a nečakať, že to bude za neho robiť informatika. Môžem reakciu, ja som to nemyslel ako učiteľ. Hej. Alebo to aj Jaro naznačil, že... Áno, on naznačil skôr, že nemá čas tých svojich kolegov ako keby školiť. To by predpokladalo skôr nejaké školenia pre učiteľov, neinformatikov. Ináč ten problém s časom je naozaj veľmi vážny. My sme niekoľkokrát aj ponúkali nejaké školenia pre učiteľov na stredných školách, ale oni majú fakt také problémy. Preto ja stále hovorím, že keďže nám stále klesá tá populačná krivka, máme menej a menej študentov, tak namiesto rušenia škôl najlepšie, čo by sa mohlo teraz stať, je, že by všetkým učiteľom znížili úväzok na polovicu. A je síce pravda, že možno obrovská časť z tých starších učiteľov by sa zbalila a išli by o 12. domov nakupovať, variť a tak ďalej, ale určite veľká časť tých učiteľov by zostala v tej škole a začali by konečne niečo vymýšľať. A tým pádom by sa aj tie školy konečne odlíšili, tým pádom by sa tam dostalo strašne veľa noviniek, lebo teraz tí učitelia vlastne nemajú čas na absolútne nič iného. Jasne. Fajn, ďakujem. Posuneme sa teraz ďalej a chcela by som sa vás spýtať na to, že keď teraz maturita z informatiky bude dávať ponovom 70% váhu známky na algoritmizáciu a programovanie, takže či by podľa vás sa informatika stredoškolská mala zaoberať aj zručnosťami s používaním informačných technológií, s prípravou žiakov na život v dobe informačných technológií, alebo sa má výhradne zamerať na algoritmizáciu. Tak idem z tohto konca teraz. Dobre, to je veľmi vážna otázka. Najprv som sa štilizoval do úlohy optimistu, teraz budem chvíľku pesimista, ale potom sa zase vrátim. To, čo sa predpíše na našu maturitu, je skoro úplne jedno. Obávam sa, pretože my sme tak nejak naučení a zmierení špeciálne v informatike nedbať o to, čo je štátny vzdelávací program a kurikulum. Lebo inak by nebolo možné predsa, že na druhý stupeň prídu deti, ktoré neprogramovali, a potom na strednú školu prídu deti, ktoré neprogramovali, a potom na vysokú školu prídu. Ale učili sa sčítovať, násoby, deliť. Málo kedy príde žiak a povie, nás učiteľ neučil deliť, lebo nechcel deliť. Tak sa nedelilo. V informatike to je úplne v poriadku. Takže percentá môžeme napísať akékoľvek, 116% programovania, kľudne. Tak koniec negativizmu teda. Ja si myslím, že informatika v súčasnosti prechádza vo svete obrovskou revolúciou. My ju ešte až tak veľmi necítime. Začala pred 4 rokmi v Anglicku, momentálne napríklad v Čechách je horúca diskusia očistiť informatiku od IKT. Od digitálnych, od toho rozvíjania základných počítačových zručností. Táto časť samozrejme do vzdelávania patrí, ale patrí do všetkých predmetov, bez jedinej výnimky, včítane telocviku. A na to sú krásne príklady zo sveta. A je len škoda, že učitelia ešte niektorí nepochopili, že tým, že nerozvíjajú v svojom predmete digitálnu gramotnosť žiakov, tak sa pripravujú o hrozienka zo svojho predmetu, pretože to je veľmi atraktívne. Samozrejme, neboli na to pripravení, možno nevedia, ako to robiť. Ale je na nás, aby sme túto zmenu aj u nás realizovali. A potom informatika,
konečne ostane informatikou a nemusí suplovať to, naučte mi žiakov robiť v PowerPointe, vy informatici, aby ste mohli na biológii a tak ďalej. Nechcem do niekoho strieľať, ale jednoducho toto proste musí skončiť. Informatika nemá suplovať rozvoj digitálnych gramotností. A potom môžeme postaviť dôstojnú maturitu z informatiky, ktorá má nejakú porovnateľnú úroveň, kvalitu, dôstojnosť, porovnateľnú s matematikou, fyzikou a tak ďalej. Ja sa ešte mám teda vyjadriť. Takže opäť súhlasím s tým, že áno, stačí mi programovanie v informatike, ale potom možno by som chcel, aby predsa len existoval aj nejaký predmet, možno nie maturitný, s názvom, ja neviem, digitálne zručnosti, alebo ako, lebo úprimne povedané, opäť nechcem do nikoho strieľať, ale keď si predstavím, ako na rôznych iných predmetoch, rôzni iní učitelia, kolegovia, že by mali odozdať teda tie digitálne zručnosti, tak radšej chcem tam mať možno niekoho, kto to spraví za nich. Hej, ale teda nechcem sa nikoho dotknúť, ale ako chcem to tak trošku reálne poňať, že myslím si, že by boli zase ochudobnení aj tí študenti, keby nemali nejakým spôsobom digitálne zručnosti. Napokon v súčasnosti sa veľa hovorí o bezpečnosti v súvislosti s internetom a podobne a nemyslím si, že máme na to ľudí, ktorí by v rámci svojich iných predmetoch vedeli vlastne takéto témy riešiť. Čiže kľudne očistíme, ale možno aj nechajme niečo. Ešte môžem? Začína flame. Jaro, ja ti úplne rozumiem, presne viem, kam mieríš a môžem s tebou len súhlasiť. Ale ak na túto polohu pristúpime, tak nikdy nebudeme digitálne technológie používať v predmetoch. Pretože to je zacyklený proces potom. Potom to je tichá dohoda, že ja na biológii, matematike a tak ďalej nemusím digitálnu gramotnosť rozvíjať, lebo to za mňa robí Jaro na našej škole. To je uviaznutie v nejakom cykle. Samozrejme, z neho sa dostať je veľmi ťažké, ale to musíme jednoducho rozbiť toto. Ja si myslím, že práve keď učitelia pochopia, že sa oberajú o tie hrozienka, že keď uvidia dostatočne veľa príkladov, tak potom to nebudú tomu Jarovi nechávať. OK, fajn, tak keď už nemáte k tomu nič, tak dávame asi poslednú otázku. Či si myslíte, že stredoškolská informatika dobre pripravuje študentov na vysokoškolské štúdium na našich fakultách? Našich myslíme MatFIS, FITKU a FEJKU, pretože toto sú práve tí odberatelia, tých programátorov hlavne. A na ktoré oblasti by sa bolo treba viac zamerať? Prípadne v čom sa líšia požiadavky na vstupné vedomosti študentov na týchto fakultách? Môžete začať. No dobre. Ja učím v prvom ročníku na FITKE. Všetci prejdú mojimi rukami. A v prvom rade vnímam veľké rozdiely medzi jednotlivými strednými školami. Akože sú stredné školy, kde môžem zobrať jed na to, že budú výborní študenti. Akože svetlý príklad, ale sú aj ďalšie školy na Slovensku, ktoré sú veľmi dobré na tom. A niektoré sú na tom, no, nie až tak dobre. Čiže sú veľké rozdiely, to je prvé pozorovanie. A druhé, že väčšinou to nie je o tom, že ako vedia programovať. Akože jasné, sú nejakí, ktorí neprogramovali nikdy, hej? Ale vnímam skôr problém v tých viac abstraktnejších schopnostiach a viacej možno aj v soft skilloch. Akože schopnosť si zorganizovať čas a zvládnuť tu na to štúdium. Hej? Také veci ako dekompozícia problému, troubleshooting, práca s neistotou, nejaké očakávanie problémov vopred a podobne. To sú veci, ktoré mi chýbajú najviac u študentov. A obávam sa, že to nie je len o informatike, to je proste o všetkom vzdelávaní. Nej? No a posledná vec ešte, ktorú poviem, že vzťah k vzdelávaniu ako takému, že proste študenti mi napíšu do spätnej väzby na konci predmetu, že prečo som na prednáškach nevysvetloval viac to, za čo dostanú na konci body, hej? Že jednoducho
Študenti fitujú funkciu hodnotenia a to, za čo ich nehodnotíte, to sa odmietajú naučiť. Hm. Hej? Toto sú podľa mňa väčšie problémy, než to, že by akože nevedeli dobre programovať zo strednej školy. Hm. No, ale tak nechcel som to úplne inám ustreliť, ale tak asi sa mi podarilo. No. To nevadí, súvisí. Ak môžem teraz ja, tak najprv som si myslel, že tá odpoveď je jasná. Ja tiež učím všetkých prvákov, prejdú mi cez ruky, takže som chcel povedať, že nie, stredné školy nepripravujú dobre študentov pre vysokoškolské štúdium. Ale potom som sa nad tým zamyslel, pozrel som si nejaké štatistiky a odpoveď je presne opačná. Oni ich pripravujú veľmi dobre, lebo 20% najlepších študentov študuje v Čechách, študuje v Rakúsku, študuje v zahraničí. Tam sú veľmi ťažké prijímačky a keďže sa tam dostanú, tak to znamená, že sú veľmi dobre pripravení na štúdium na vysokej škole. No, s tým by asi mala súvisieť otázka, že čo robiť, aby nám neodchádzali, hej, ale to už je iná otázka. Áno, ja som tiež raz počul ponosy, že prváci už, neviem, na nejakej informatickej škole, že bože, veď oni nevedia ani, čo je forcyklus. Na to moja otázka bola, ako sa pre Boha dostali cez prijímačky. Hej, takže cez aké prijímačky, že? Takže odpoveď bola jasná, ale ešte by som možno doplnil, že ja verím, že učitelia informatiky, na hodinách informatiky teda pripravia, povedzme, z toho programovania tých študentov kvalitne. Len to musia byť učitelia informatiky a nie učitelia, zase sa nechcem nikoho dotknúť, telesnej výchovy alebo niečoho podobného. Čo vieme, že predovšetkým na základných školách sa dosť často deje. Ja si v prvom ročníku, keď mi prídu prváci, vždy robím tzv. Anamnézu, že akú mali informatiku tí žiaci na základnej škole. Pol na pol, polka celkom v pohode. Aj programovali Imagine, Scratch, podobne, niektorí dokonca aj Python. Polka, buď hry, Facebook, ale aj hrabanie lístia sa na školskom dvore vyskytne. Takže tam je už len dôležité, aby proste informatiku učili učitelia informatiky. Tam sú stromy, tam sú kopy. Hej. Ja neviem. Možno na druhej strane tie soft skills, tam sa tam. Ja sa tiež pripojím k tým, čo pripravujú prvákov. Ja som na matfize, tam mám dobré skúsenosti, tam zisťujem, že 99% študentov, čo prichádza do prvého ročníka, sa stretli s programovaním. Je to veľmi fajn, lebo viac menej väčšina z nich prvé dva týždne, povedzme, ešte môžu čerpať z toho, čo sa naučili na strednej škole. Sú dobre naštartovaní, aj sa im to páči a potom už nabiehajú na naše normálne vysokoškolské tempo. Ja si nemôžem sťažovať, je to veľmi fajn. Pravdepodobne tí, ktorí študujú iné odbory na matfize, tak a nemajú toľko toho programovania, tak možno, že oceňujú kvalitu matematiky alebo fyziky. Ale ja si myslím, že tá informatika, ktorú dostávajú, ten dobrý základ, stačí na to, aby sme sa naštartovali a ďalej išli. Takže nemám ten problém. Ako nie je to tak, že tí, čo prišli z Novohradskej, tak nemajú prvý semester čo robiť, takí nie sú. Možno, že tí, čo robili olympiádu a boli úspešní medzinárodne, tak možno naozaj prvý ročník nemusia to programovanie robiť, ale takých je na celej fakulte možno jeden, dvaja. Takže máme bežných študentov, ktorí tým, že prichádzajú na matfiz, sú zmierení s tým, že nebude to jednoduché. A ako oni majú väčšina z nich úplne iné problémy, to, čo vy ste naznačovali, že nevedia štýl štúdia, nevedia sa učiť, nevedia riešiť problémy, nevedia riešiť kritické situácie, ale to je našou úlohou na vysokej škole, aby sme ich toto doučili. Ja som veľmi rád, že kolegovia spomínajú aj ďaleko širšie súvislosti ako informatiku a chcem ich tomto len proste podporiť. Myslím si, že je veľká škoda, keď naši študenti prichádzajú napríklad na naše fakulty, zrejme to bude podobne na iných fakultách, s akousi neúctou k všetkému ostatnému, než tomu, čo prišli študovať. Trošku ste vy teda týmto smerom to naznačili. Ja myslím, že to sú problémy v našom vzdelávaní. Naviac si myslím, že, a neberte ma celkom doslovne, ale proste minimálne základná škola v tých všetkých 9 ročníkoch, hovorím, neberte ma doslovne, ale jedno z hlavných poslaní je, aby vychovali žiakov ako
ľudí, ktorí sa radi učia. Ktorí sa radi učia, to je cennejšie než to, čo už vedia. Aby proste boli, aby boli pripravení divergentne myslieť, aby boli zvedaví, mali chuť veci okolo seba skúmať. My napríklad s Andrejom v tomto projekte, čo tuto sme zavesili nejakú reklamu, ktorý začína programovanie na prvom stupni základnej školy, prichádzame s problémami, ktoré sú otvorené, ktoré majú viacej riešení, nemajú riešenie, majú nejasné zadania a žiaci a učitelia sú nesmierne prekvapení, lebo na to nie sú zvyknutí. A oni si na to radi zvyknú, pretože jednoducho taký je svet a pýtajú sa nás, čo máte na mysli tým, že máme, ja neviem, túto zbierať dobré slova. A my im vravíme, dohodnite sa, veď sa dohodnite vy, čo máme na mysli, dohodnime si spolu pravidlá. A často povedia deti, to sa nedá riešiť, toto sa nedá riešiť. A prečo sa to nedá riešiť? A začnú uvažovať, argumentovať a potom im povieme, vy ste to krásne vyriešili, vy ste prišli na to, prečo ten problém nemá riešenie. Takže to sa mi zdá byť dôležité, možno tie všetky iné zručnosti, ktoré ťažko vieme pomenovať a zaradiť do nejakého predmetu, taká tá kapacita a chuť učiť sa a mať úctu a rešpekt aj k iným predmetom. Aby na matfize mi nepovedali študenti, že nechodia do galérií, že ich to nezaujíma. Proste jednoducho poznanie je taká náhorná planina, taká úcta k poznaniu, na ktorú sa dá ísť z každej z rôznych strán, ale proste máme mať chuť na ňu ísť. A to myslím, že je aj úlohou strednej školy toto rozvíjať v žiakoch. Ďakujem pekne. No, zostalo nám už len veľmi málo času. Mali sme ešte pripravené nejaké ďalšie otázky. Skôr by som možno vám dala ešte taký priestor, že ak chcete vy niečo povedať na túto tému, čo sa treba v tých otázkach nevyskytlo, tak každý nejakú krátku poznámku. Tak mňa asi napadla hneď ešte jedna vec, ktorú mám od Jakuba, ktorého som kedysi mal na svojej hodine svojho semináru a pre teda mojich žiakov. A vtedy v podstate spomenul takú veľmi pre mňa zaujímavú myšlienku o tom, keď trošku motivoval teda, aby sa venovali programovaniu a bavili sme sa aj o dátach a podobne. A spomenul práve to, že ako informatici, programátori v princípe môžu spraviť svet lepším, krajším. To tak znie tak trošku honosne nadnesene. Ale v podstate to bolo v kontexte diskusie o spracovaní dát, o nejakom analyzovaní dát, v podstate pojím ako dátová žurnalistika a podobne. Čiže ako vydolovať z nejakých možno verejne prístupných dát zrazu nejaké súvislosti. Hej? A ako vlastne pomocou verejnosti potom nejak vplývať na to, aby tá krajina bola lepšia, pomerne aktuálna v súčasnosti. Takže ešte toto by som tak dodal. Preskočiť teraz. Si mi strašne náhral, lebo o mesiac zhruba budeme robiť hackathon presne na túto tému. Ale budeme ešte informovať, tak dám ti vedieť, že aby si poslal študentov na víkend. Tak čo, už nikoho nenapadá nič na záver? Optimistické. Dobre. Tak potom v takom prípade poďakujem všetkým našim odborníkom, ktorí sa zúčastnili tejto panelovej diskusie za všetky odpovede, ktoré nám na naše otázky dali. A teda uzatváram týmto panelovú diskusiu. Máme 5-minútovú pauzu a potom pokračujeme ešte krátkymi nedotolkmi. Ďakujeme pekne.